naučiť sa pochodovať ako praví vojaci alebo si vyskúšať let pravý vojenský vrtuľníkom mali možno všetky deti, ktoré zavítali v prvú novú sobotu do Giraltoviec. Konali sa tu totiž oslavy dňa detí. Veľkolepé oslavy zorganizovalo mesto Giraltovce v spolupráci s ozbrojenými silami Slovenskej republiky. Medzi oslavujúce deti zavítal i náčelník generálneho štábu generálporučík Peter Vojtek. Robíme v rámci Dňa detí množstvo aktivít a nie sú to len aktivity, ktoré robíme tu v Giraltovciach. Spravidla každý náš útvar v tomto období má deň otvorených dverí, keď pozývame deti zo škôl, zo škôlok do kasárne a predvádzame im vojenskú techniku a trošku im obšťastňujeme tento ich významný deň. Čo by ste zaželal všetkým deťom k dnešnému ich sviatku? No v prvom rade by som im chcel popriať, aby konečne už prišlo leto, lebo to, čo tu počasie stvára, tak neznamená, nepredstavuje to pre mňa leto. Je dosť chladné počasie, ale našťastie nám prestalo pršať. Takže deťom by som hlavne poprial, aby sa zlepšilo počasie. A Deň detí je spojený aj s koncom školského roku, tak aby ich čo najmenej bolelo učenie, aby mali čo najlepšie vysvedčenie a samozrejme, aby to leto si užili v kruhu svojej rodiny, svojich priateľov, aby si oddychli. Súčasťou slávnostného dňa bolo i kladenie vencov k pamätníku Matka s dieťaťom, ktorý je venovaný obetiam protifašistických bojov z Giraltoviec. S myšlienkou zorganizovania Dňa detí s ozbrojenými silami Slovenskej republiky prišiel predseda občianskeho združenia Spojme srdcia pre zdravie Vladislav Kačmar. Toto občianske združenie spája prevažne zdravotne postihnutých občanov. A práve spájať srdcia pre zdravie bolo ich heslom dňa. Deti deťom, teda handicapované deti spolu so zdravými. Sú tu deti s určitým handicapom v rámci detských domov východného Slovenska. Sú tu deti z Ostrobkova, z Vranova, z Bardejova, z Ertníka, z Giraltoviec, kde sú domovy sociálnej služby, ktoré sú v správe Prešovského samosprávneho kraja, plus deti nášho mesta a našich škôl, ktoré sú zaradení do centra voľného času a pre občanov. Myslím si, že je to pekná ukážka toho, ako armáda Slovenskej republiky sa môže prezentovať a ukázať jednak svoju techniku, jednak svoje bojové umenia a všetky veci, ktoré sú pre nich pripravené. Pre všetky deti bolo pripravené množstvo aktivít, medzi ktorými nechýbali ukážky boja z blízka, show čestnej stráže, súťaže, preteky, prehliadky techniky, ale i práce ozbrojených síl Slovenskej republiky, poľné kino či výsadka parašutistov. Nechýbala ani ukážka výcviku služobných psov, prelety vrtuľníkom, čistenie zaminovaného priestoru či prehliadka bojového vozidla BVP v akcii. Deti mali taktiež za úlohu zmodernizovať tank, ktorý vyzdobili papierovými ozdobami. V kultúrnom programe vystúpila skupina Komajota a Dominika Mirková. Z Giraltoviec, Rozália Füzeriová.